to je, že? Dobre. Ahojte, ja som Lenka. Ja som Dominika. A vítam vás pri... Ja som chcela už povedať halloweenskom špeciáli. Vianočnom špeciáli. Tu sa budeme baviť o týchto otázkach, na ktoré odpovieme a môžete aj vy do komentárov. Môžete nám napísať do komentárov ohľadom týchto otázok. Keby sa vám chcelo, tak na tieto všetky otázok môžete odpovedať do komentárov. Veľmi budeme radi, si to prečítame, lebo nás to veľmi zaujíma. Áno, a ešte chcem pripomenúť, že tieto vianočné špeciály bude ich viac, ale budeme si musieť proste nájsť čas nejaký. Áno, musíme si nájsť next chat. To tam tu. Dobre. Máme tu tých 10 otázok. Ideme na to? OK. Zdobíš si izbu, dom alebo byt? Áno. Ja si zdobím. Áno. Ja si zdobím. Ja tu mám takéto dve okná a tam každý raz nalepím anielikov alebo proste dačo také a potom keď dačo v noci svieti, tak mi to presvedcuje a že to je taký prízrak. No nevadí. Áno, ja si tam mám takých Mikulášikov, alebo čo sú to a nejaké sviečky na okno si vždy zavesím. Alebo nad postiel, proste podľa toho, je to lepšie potom je. Dobre, ideme ďalej. Aký máte stromček? My tento rok máme červeno-zlatý, potom aj také vlasy máme červeno-zlaté a proste my máme tento rok proste červeno-zlatý. My to striedáme buď modro-strieborný alebo červeno-zlatý. Dneska na tieto Vianoce to vyšlo červeno-zlatý. My budeme mať už druhým rokom živý a všetko bude šať bordel, ok, to nevadí. Že keď sú tie Vianoce a budeme mať asi strieborno-zlatý, minulo sme mali tiež taká kolenka nejako. Ok. Aká je tvoja najvianočná pesnička? Mode je, čo dávajú v rozhlasoch. Vianoce konečne sú v nás. To každé ráno dávajú, alebo neviem kedy. A potom Jingle Bells. Mňa baví taká najobľúbenejšia So This Is Christmas, myslím, že sa to volá. Ale potom ešte jedna, ale tu ma teraz fakt nenapadne, ako sa volá. OK. Tvoje najobľúbenejší film alebo rozprávka? Moje sú Sám doma, jednotka a dvojka. Ostatné sú podľa mňa úplná chujovina. A rozprávka Popoluška. Tak. Ja pozerám strašne veľa filmov na Vianoce, keď sú tie Vianoce, mám voľno, že? A napríklad ako, že Psi zachránili Vianoce, alebo Vianočný skriatok, ale proste tieto tie, aj Českom, a keď je u nás sesternica, tak pozeráme proste tie hrané rozprávky, alebo tie na Disney, čo sú tie kreslené. OK. Koľko dostávaš maximálne darčekov? U nás sú to 4. U nás. Ako kedy. Však to poznáte. Rodičia sú takí. Aké máte zvyky? My pri štedrovečernej večeri dávame pod obrus, dávame na koľko pár centov. Neviem, na čo to dávame, ale proste mamina, že to je nejaký zvyk, tak my to tam dávame. My robíme tak, že proste neveríme na vianočné zlaté prasiatko. To ani my. Ale proste ja sa snažím jesť, keď je aspoň raz ten deň. A ešte robíme tak, že si usušíme proste šupiny kapra a dávame si do peňaženiek, že je to nejaký zvyk, no nevadí, ja som tomu aj taký kúpil. Ja šupiny kapra mám každý raz, keď detko chytí kapra a šupe ho, zoberieme jednu šupinu, ktorá je nádherná a dávajú. No nevadí. Máte v škole vianočnú výzdobu? Naša trieda má. My každý asi vážne. Máme buď nástenku celú vianočnú, alebo na stropoch také reťazy, čo sa robia z papiera. Hej, to tiež sme mali. A potom máme ešte aj na oknách, aj na dverách. A potom aj vianočný stromček, ktorý je asi tak na 60 cm veľký. A proste normálne svetielka tam máme. A také obyčajné. Také guličky tam boli. Hej, také guličky, a my to proste pred Vianocami dáme. A pod tým máme také vianočné darčeky, ktoré sú proste iba zabalené krabice. Hej. My sme raz skúšali, či tam to čo není. No, alebo sme raz dali učiteľka na stôl a povedali sme, to je pre vás. Áno, my si z toho robili srandu. No nevadí.
Povedz svoj celý vianočný deň. Aha. Ok, ideme na to. Zobudím sa, idem do obývačky. Keď máme taký deň, že veríme na to vianočné prasiatko, že vyskúšame, tak nejem, ale keď nemáme taký deň, tak jem proste a ostatný deň je taký nudný, že chodíme buď von, buď sme doma, mamina robí večeru, štedrovečernú, ocino na počítači alebo pozerá. My sa kúkame so sestrou na vianočný stromček, že kedy už bude večer. V tureckom strede, nie stredu, ja som My proste tu máme počítač a stromček. A my proste sme si tam donesli stoličky a buď sme sa hrali s tým stromčekom, alebo sme na ňo čumeli. No. Alebo sme premýšľali, že čo tak dostaneme pod stromček. Potom príde večer, najeme sa. A prekvapko. Potom si dáme proste sa najeme, dáme si oplátku a hento, všetko. Potom rodičia najprv donesú darčeky tam, my tam donesieme darčeky. Nie. To je jedno, proste tam donesiete darčeky. Proste donesieme tam darčeky, my aj tak potom ideme do izby a hotovo. No. Alebo neviem o tom, či všetky darčeky nedáme spolu, rodičia to tam dajú a my ideme do izby a potom nás zavolajú. Zacinkajú zvončekom a ideme. Ja keď už je ten štedrý deň, tak sa zobudím vždycky nejako o 9:30. Ako cez víkendy, ako každý asi. Potom idem vlastne, ani sa neprezlečiem, iba sa umiem, proste tak vyčistím si zuby a tak idem pozerať a že u nás sestrnica alebo Kristina, alebo proste tak ideme s nimi pozerať telku, nejaké tie vianočné filmy a potom po obede chodievame väčšinou na cintorín alebo na prechádzku, ako kedy, podľa počasia. Potom, keď prídeme, tak babka, mamina a krstná chodievajú väčšinou do kuchyne chystať stôl a robiť večeru. Krstní s detkom čumia na telku a my chodíme so sesternicou brávať salónky a potom vždycky nás prichytí babka a hovorí, že nejedzte, lebo neuvidíte zlaté prasiatko, no aj tak neveríme, takže to je jedno a potom príde večer, najeme sa, prinesieme tam darčeky, rozbalíme a potom ide popoluška, klasicky pozeráme, poďme von paliť prskavky a tak ďalej. My prskavky pálime normálne v obývačke a potom, keď rozbalíme darčeky a všetko, potom príde ešte mamina kamarátka a tam spolu podebatíme. Dobre, ďalšia otázka. Kedy stavate stromček? My to robíme týždeň pred Vianocami. My to robíme nejako 2 alebo 3 dní pred štedrým dňom. No podľa toho samozrejme ako ho vyrúbu, alebo keď už máme ten živý, ako nám ho prinieslo, tak nejako. Ale my sme minulý rok spravili výnimku, že sme to robili 3 dní pred Vianocami, ale aj tak som nevedela vydržať. A ešte potom som aj práve na Vianoce bola chorá, som bola zachrípnutá, proste všade som chodila v župane a furt sa pozerala na ten vianočný stromček a furt som sa s ním hrala. A posledná otázka, čo chceš po stromček? Dobre. Ja chcem teraz, čo vyšla Gogová kniha. Hej, to chcem veľmi po stromček. A teraz, tento víkend by mal mať asi toto, jak sa povie, krstenie tej knihy, že môj kamarát tam ide. Simon tam ide. Ja ho roztrhám. Ja by som ho roztrhala aj tak. Potom ešte chcem dať, čo som My Little Pony, lebo jak ma poznáte, že som brownie a túto všade má My Little Pony aj tam vzadu. Dominika ju volá Jožinka. Lebo čumí na mňa stále. On čumí, keď prídem. Čumí. A potom už neviem. Potom mne sa zdá, že tieto Vianoce pôjdeme do Viedne. A ty? Tak ja by som strašne chcela nový mobil s prednou kamerou, pretože ako som vám hovorila, môj mobil, neviem, či on to hovorila, spomínala, ale asi áno, že môj mobil je pokazený, prestáva volať, prestáva so mňou komunikovať, že ani zapnúť nejde, tak
preto chcem nový a aby mal prednú kameru a lepšie osvetlenie, aby som konečne mohla natáčať toto s Lenkou krajšie videá. Áno. A samozrejme potom... Čo je, že sa vždycky ponožky? Ponožky? Ty dostávaš ponožky. My na schvál tatina každý raz chceme rozosviať, že mu kúpime ponožky. No, My mu každý raz kúpime ponožky. A keď si kúpi ponožky, tak si dá túto na uši. Ja, že tati... To sa nedáva Ja na som uši. minulý rok dostala s takým Mickey Mouseom jedný. Biela s Mickey Mouseom a potom druhé s takým... Neviem, čo to bolo. Marek to bolo, alebo také... No proste, také niečo. A ešte jednu so svičkami, čiže 3 druhé ponožky. A to bol prvý darčík vždycky za 3 roky, čo ich dostávam. No tak som to odpalila ako prvé. Každý raz si odbalila ako prvé ponožky? Áno. A potom, že... No, pánka Maria. No som sa bála rozbalovať ďalšie, ale však... Ale minulý rok, jak som ja kúkala na tie darčeky, to bol proste taká... To bola taká krabica, že to bola takáto krabica. To je väčšie než asi toto rozlíšenie sa mi zdá. Neviem, či to tam je vidieť, to bola takáto krabica. Na tom bola taká menšia krabica, ale tiež bola dosť veľká. Na tom bola ďalšia krabica, to bola taká, že tak, to bola že takto a takto, ako Dčko to bolo. A potom ďalšia bola takáto. Ja že, toto je. Najprv som odbalila to najmenší a kúkam Twilight z Equestria Girls. Môžem vám ju aj ukázať. To ricide! Tu je tá. Bum. Do rici! Všetko padá. Neviem, teraz nájsť. Čo som slapá? Choď. A tu je. Do rici. Trošku je pokazenejšie v stave. Troška, túto som dostala. Potom som dostala ešte vláčik. Ja si počkám. Do rici! Že som tu tú vodu dala. Jakú vodu? Tu mám vodu. Potom som dostala... Hej. Potom som dostala vláčik, helikoptéru a potom veľký hrad princezny Twilight. Helikoptéru si nemyslíte, že naozaj sú. To by ho nepustila ani vám. Dobre. To je bolo všetko z tohto videa. Lúči sa s vami ja. A ja. A končíme. Kde sa to vypína? Pardon.